tomto videu vám ukážem, ako správne nainštalovať držiak nosnej konštrukcie pre fotovoltaické panely na šindlovej streche. Tento držiak pozostáva z troch častí: z plechovania, kombivrútu a adaptéra. Nerezové plechovanie je zo spodu s tesnením a v dolnej časti má otvor pre kombivrút. Tento bod v spodnej časti oplechovania je vyvýšený tak, aby voda ho stále obtekala a nedostala sa k úskrutke. Potom tu máme kombivrút s gumovým tesnením, ktorý je 20 cm dlhý a ktorý sa upevní do drevnej konštrukcie strechy. A nakoniec tu máme adaptér, na ktorý pôjde hliníkový profil a potom naň fotovoltaické panely. Pozor! Z praxe vieme, že len samotný kombivrút s gumovým tesnením nestačí, aby vám do strechy nikdy nezatieklo. Upozorňujem, ak použijete kombivrút bez plechovania, padajú vám všetky záruky na strešnú krytinu. Tak poďme si teraz ukázať správnu inštaláciu. Na šindlovej streche si najprv krokvy označím brnkačkou. Potom samozrejme šindel musím opatrne rozlepiť, aby som ho nepoškodil. Potom oplechovanie zasuniem pod šindel a označím bod na predvrtanie. Oplechovanie musí byť zasunuté pod šindlom čo najhlbšie. Každý kombivrút namontovaný do krokvy musí byť maximálne 2,5 cm pod spodnou hranou šindla. Tento postup urobím na ľavej aj pravej strane strechy. Pomôžem si pritom brnkačkou, aby som mal všetky držiaky pekne v jednej línii. V označených bodoch 7 mm vrtákom predvrtám dieru pre každý kombivrút. Pre skrutku M10 predvrtávam 6 cm. Teraz si zoberiem plechovanie s tesnením, ktoré si ešte dookola podlepím bitumenovým tmelom. A trochu tmelu dám aj do predvrtanej diery. Plechovanie zasuniem pod šindel. So 7 mm nástrčkovým bitom utiahnem kombivrút silou asi 40 Nm. Na mojej akuvrtačke je to 15. stupeň, ale lepšie si to ešte overiť momentovým kľúčom. Ešte je potrebné utiahnuť maticu nad gumovým tesnením tak 1,5 až 2 otáčky. A držiak je pevne ukotvený. Po namontovaní držiaku si na vrchnú časť kombi skrutky 2 kontramaticami upevním adaptér pre pozdĺžný hliníkový profil. Adaptér si môžeme výškovo nastaviť tak, aby sme mali hliníkový profil v úplnej rovine. Kontramatice odporúčam poistiť závitovým lepidlom proti uvoľneniu. Držiak fotovoltaiky máme správne namontovaný a týmto spôsobom nám okolo držiaku nikdy nezatečie. Máme preto bezpečnú strechu. A ešte jeden tip na záver. Ak vám predvrtaný bod vychádza v dolnej časti šindľa nad hranou napríklad tu,
Jednoducho takáto veľká časť plechovania nemôže byť viditeľná. Oplechovanie musí byť zasunuté čo najhlbšie pod čindlom, preto urobím toto. A problém je vyriešený.